Ľudia, vás pri dnešnom novom videu a v dnešnom videu to bude Minecraft z našej novej série Minecraft v Superflote a pôjde o to dnešnej časti, že sa pokúsime nájsť nejaké tie obsidiany, pretože už máme nejaké tie obsidiany, nebudem vám klamať, 4. Tu počkaj, to máme iba, ja máme iba 4 obsidiany. Jasné, že mám viacej obsidian. Takže teraz mám 6 obsidianov. Máme 10 obsidianov. Koľko potrebujeme obsidianu na portál? Neviem, tu máte napísané, koľko obsidianov potrebujeme. Musíme nájsť nejaké obsidiany plus aj nejaké tie emeraldy. Už máme 3-krát sedlo? Sa ma pýtate, prečo máš vypnuté bríše? Aby sa mi uberali HPčka a boli by to tí slimáci, hnusní, škaredí, odporní. Ja už som profík. Hello there. Je... Prosím, debil. Tento strom už je veľký. Niečím až v 10. párte, jo. Aby som mala aspoň niečo do toho 10. párte. Mám v pláne dneska nakupovať veci od villagerov. Dneska to bude. Ja som mala online hodiny a miesto online hodiny som hrala... Ako bola som na online hodine a hrala som Minecraft. Je to rebel! Knižky, máme tu emeraldy a poďme nakupovať. Na to sa asi najviac teším. Wow. Tak, prvá knižka. Prvý nákup. Yes. Yes. Za 10 knížok emerald. Za 10 emeraldov kompas. Dobre. Čo to dostanem od teba, keď si kúpim... Toto už je taký... To bol drahý nákup, ale čo? Ja neviem ani, čo to je za enchant, takže ak je to úplne enchant ohovne, tak ako... Jupi. OK, nejaká enchantovaná knižka emerald. Hodiny. Sklo! Áno. My budeme mať ešte v dnešnom párte sklo. Počuje, ja tu rozmýšľam, ako získať to sklo. Proste už mám stack. My máme sklo. Pre mňa je to sklo je pre mňa najvzácnejšia vec v tejto hre. Práve teraz je sklo najvzácnejšia vec. Inak všetko som kupovala od villagerov. Tieto emeraldy, čo tu mám, som nekupovala od mojich villagerov, ja som to kupovala úplne od druhých villagerov, čo som bola v meste, počujete. Ja som zabila toľko zombíkov, pavúkov, aby som mohla získať debilný pár emeraldov, síce 2 staky. Mala som 2 staky a zostal mi stak. Asi tak no. Som veľmi spokojná, čo sa nám podarilo získať, pretože tie veci, čo máme teraz, sú úplne top. Vidíme sa pri ďalšom novom videu. Ahojte. Ty kokos, toto sa nestalo. Toto sa nemalo.